Správy sú pripravené aj 21. mája. Vitajte. Dnes o 15. hodine bola aktualizovaná stránka covid19.rs, z ktorej sa dozvedáme, že v Srbsku bolo za posledných 24 hodín na koronavírus testovaných 6918 ľudí, z čoho 86 vzoriek bolo pozitívnych. Tým sa údaj o celkovo nakazených od začiatku epidémie vyšplhal na 10 919. V nemocniciach je teraz hospitalizovaných 743 pacientov, z nich 12 sú napojení na respirátory. Vyliečených je doteraz 5 370 pacientov a za posledných 24 hodín zomreli dvaja. Pri vstupe do Srbska od zajtra 22. mája nebude viac potrebné mať pri sebe negatívny test na koronavírus ani žiadne iné špeciálne povolenie na vstup, a to sa týka aj domácich občanov, aj zahraničných návštevníkov. Rozhodla o tom dnes vláda Srbska. Na dnešnom zasadnutí vlády sa rozhodlo, že viac už nie sú potrebné ani izolačné opatrenia, takže ľudia po vstupe na naše územie nemusia ostávať zatvorení doma v izolácii. Všetci, ktorí vstupujú do Srbska, dostávajú zdravotné upozornenie, v ktorom sa uvádza, že vchádzajú na územie, kde ešte cirkuluje koronavírus, a uvedené sú aj spôsoby prevencie. Premiérka Srbska Ana Brnabičová uviedla, že toto rozhodnutie nie je politicky motivované, ale ide o rozhodnutie na základe vyjadrenia odborníkov. Na diaľnici Belehrad Nový Sad pri úzle do Novej Pazovy sa stala dopravná nehoda, pri ktorej kamión vezúci na prívese bager narazil do nadjazdu, ktorý je časťou cesty Nová Pazova Staré Bánovce blízko skladu firmy Deleze. Kamión a bager boli presunuté do odstavného pruhu, polícia rozostavila výstražné znamenia, cesta cez nadjazd je úplne uzatvorená a doprava na diaľnici je spomalená, jazdí sa len v jednom jazdnom pruhu kvôli nebezpečenstvu padania časti betónu. Príslušníci ministerstva vnútra a správy hraničnej polície zhabali skoro 4,5 kg marihuany a zatkli 55-ročného JZ holandského pôvodu kvôli podozreniu, že sa dopustil trestného činu nezákonnej výroby a distribúcie narkotík. Polícia na hraničnom priechode Batrovci pri kontrole vozidla značky Volvo, ktoré šoféroval podozrivý, našla vo vnútorných priestoroch dverí 4,58 kg marihuany a 30 tabliet zo zoznamu psychoaktív látok. Podozrivý bol zadržaný na 48 hodín a potom bude predvedený na vyššiu verejnú prokuratúru v Sriemskej Mitrovici. O týždeň a pol, v piatok 25. mája, sa v Srbsku končí vyučovanie v školskom roku 2019-2020 a toto skrátenie vzniklo ako reakcia na situáciu ohľadom koronavírusu. Počas dvoch mesiacov, kedy trval v našej krajine mimoriadny stav, sa deti museli učiť doma. Po prvotnej dezorientácii v novovzniknutej situácii sa školský systém rýchlo zorganizoval a na nové podmienky flexibilne zareagovali aj učitelia zo základnej školy Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove. Takmer všetci pedagógovia komunikovali so žiakmi a rodičmi prostredníctvom viacerých aplikácií na mobile či počítači. Učiteľka nám každý pondelok poslala za celý týždeň, čo nám robíme, a ja som sebe urobila rozvrh, čo nak robím, ktorý deň, aj mama, keď som zakončila, mama poslala to učiteľke. Mnohí rodičia aj žiaci si pri učení doma uvedomili, aké je povolanie učiteľa dôležité a náročné, a mnohí učitelia, aj keď nestáli denne pred tabuľou, mali plné ruky práce. Prvý, druhý týždeň to stále zvonili telefóny, a my nemôžeme, a toto sa nedá, také veci. Ale ako čas ubiehal, aj sami rodičia, ale aj žiaci sa tak rýchlo edukovali, čo sa týka informatiky. Teraz už prišlo známkovanie, čiže testy sme im dávali, ktoré nám ukázali, že predsa sme nepremarhali tento period, ale že deti predsa majú vedomosti, že aj sledovaním cez internet, čo sme im posielali, my osobitne prednášky alebo prezentácie, ale aj vysielanie, čo boli v televízii, že im to naozaj veľký osoh a že sa naučili. Televízne vyučovanie v slovenskom jazyku zabezpečovali pre žiakov vo Vojvodine 4 televízie, Rádiotelevízia Vojvodiny a televízie z Báčskeho Petrovca, Kovačice a Starej Pazovy. Ono, na čo som posebno ponosen, je činjenica da ono što su radile velike televizije, kao što je Radio Televizija Srbije ili Radio Televizija Vojvodine, uradili smo i mi, i to u istom kvalitetu. Dakle,
naša tehnika, naši ljudi u saradnji sa nastavnicima, sa profesorima osnovne škole Janko Čmelik u Staroj Pazovi, realizovali su za određene predmete nastavu na daljinu. To je tehnički dobro urađeno, dobro snimljeno, u pravo vreme emitovano. Gledali smo da emitovanje se ne poklopi sa nastavom na srpskom jeziku. Vyučovanie na diaľku končí v piatok 29. mája, no ak si žiaci budú chcieť opraviť známky, budú mať tú možnosť ešte v prvej polovici júna. Ostaneme pri škole a prvákoch s ohľadom na situáciu s koronavírusom, aby sa predišlo zhromažďovaniu sa väčšieho počtu ľudí v školách. Tohto roku sa zápis prvákov do základných škôl bude realizovať výlučne vo vopred dohodnutom termíne. Služba prihlasovania, ktorá sa dá realizovať len elektronickou formou, bude dostupná od 28. mája do 10. júla 2020 a voľné dátumy na zápis budú od 1. júna do 20. júla. Podmienkou je potvrdenie od lekára, že dieťa je spôsobilé nastúpiť do vyučovacieho procesu. Ostatné dokumenty nie sú od rodičov potrebné, pretože sa budú získavať automaticky elektronickou formou. Červený kríž Stará Pazova v spolupráci s Ústavom transfúzie krvi Vojvodiny organizuje pravidelnú akciu dobrovoľného darovania krvi v Novej Pazove. Akcia sa bude konať v nedeľu 24. mája od 8. do 13. hodiny v základnej škole Rastko Nemanič Svätý Sáva. Pripomíname, že verejnokomunálny podnik Čistoča Stará Pazova organizuje v sobotu 23. mája odvoz nadrozmerného odpadu z domácností v Starej Pazove. Ak máte teda doma nepotrebné veci, ktoré plánujete vyhodiť a nezmestia sa do bežného smetného koša, vyneste nadrozmerný odpad pred svoje domy v sobotu ráno do 7. hodiny. Pod týmto odpadom sa rozumie starý nábytok, bicykle, malé aj veľké spotrebiče, klietky, pece a podobne a nepatrí tu stavebný odpad. Piatok bude počasie príjemné, suché, slnečné s pribúdajúcou oblačnosťou neskoro popoludní. Teploty sa budú pohybovať v rozpetí od 8 do 19 stupňov a slabší vietor pocítime prevažne zo severu a severozápadu. A pri pohľade do meninového kalendára môžeme k sviatku gratulovať dnes Dobromírom, zajtra Júliám a Petrám všetko najlepšie. To bola na dnes posledná správa. V rovnakom čase sa prihlásime opäť zajtra. Majte sa pekne.